Čaute, vítajte u môjho nového videa z hororovky ďalšej. Názov budete mať v popisku videa a ideme tu na našom Mercedes Logic. Toto Jo. Čaute ľudia. Hej, takže noc 1. Ja som nezačal ešte natáčať. Ja som zabudol úplne. Nevadí. Prvá nočná práca, takže čauko. Tak čakaj, ja začnem. Hej, robíme intro. Na začiatku. Enter the kitchen. Jo, zdravím ľudia, ja vás vítam u ďalšej hororovky. Minulej časti sme dotočili dneska. Hej. Točíme hneď druhú, keby nás to naozaj bavilo, aby ste mali ďalšiu časť rovno z hororovky. Každopádne, neviem, jak sa volá dnes, hej? Neviem, jak sa volá, dneska budeme upratovať asi. No, je to hororovka, takže čo tam bude? Welcome to your first day on the job. It's pretty simple, just get the customer what they want and clean up bit. OK. Ľudia, ešte vám chcem povedať, že tu máš ísť. Aha, takže my sme v kine. No, máš sa čipnúť, že si kedy si prišiel. Clock in, neviem čo to spravilo, ale OK. OK, sme obidvaja. OK, my ideme pripravovať jedlo. Kamo, to... Nemáme robuxy na baterku, nemám. Ľudia, keby ste ma chceli podporiť, ale nie. OK, ďalší. Kamo, ty... My sme tu nepopratári. My sme dobrí tatári. Welcome, Braško, hej. Welcome, ja viem. What the Sigma? Kamo. Kamo, nechcem ísť. Kamo, ale ja tu nemám metlu. Kamo, tu je Spider-Man žralo. Tu je vetla všetko, len ja som to skipol, kamo. $6, actually are pretty expensive, but okay, here you go, $6. Je normálne, že máme v kine puchačku, asi na... Mama, money. A kam ich mám štriť? Je tu na. Nie, pokladňa. Dobre, pokladňu nemáme. Tu je. Čo? Tak, vybavené. Dobre. OK, give popcorn. Popcorn, Boris, kde? Tu máš... Mne to nepríde tak trošku jak hororovka, ale jak proste... Mne to nepríde jak hororovka, ale jak normálny že tu normálne pracujeme. No, len dokým nepríde... Update. Aj keby vidíte toto, jak minulej hororovke sme mali toto, a takže je to hororovka, ale... Počúvaj, kamo, poďme sa pozrieť do toho kina rýchlo. Zakrkli sme to náhodou. Nie, poď za mnou rýchlo. Však idem. Tam nejaká pani. Dovidenia. Kámo, čo sa tu deje? Kámo. Čauko. Sigma, Čerus, Borec. Ako my by sme tam mali ako obsluhovať, ale... OK, idem obsluhovať, ty tu sa zabávaj. A však to nič nejde. What the Sigma. What the Sigma boy. Ľudia, keď chcete ďalšiu časť, dajte 5 lajkov, tak na minulom videu, tak dajte aj na toto video 5 lajkov. No na tom minulom neviem, že koľko je lajkov, lebo my... Ja som to... No, pol hodinu natočili. Ešte som to ani nevydal. Dobre. Ticho. Ty sa lajkov neaždiel. Áno, presne tak. Uhni! Však približujem, ne? Ne, choď preč. Kámo, RPGčk tu je. Ty koľko, čo ti dáva? Or whatever, I guess. Sigma, boy. Kamo, zatvára za sebou dvere, hej. Is that... to je všetko for you, pre vás? Sure, it's a whatever. Kamo, na mňa pozera jak Wednesday. Kamo, prvýkrát vidíme v kine holuba, ktorý tu pracuje. Presne tak, ľudia. Takže... A ktorý vie si to vážiť. Áno. A ktorý vie aj matematiku, aj vie hovoriť. Dobre, ja idem robiť pizzu. Dobre, ty choď robiť pizzošku. Ja idem zatiaľ Netreba ísť po pizzu do mrazáku. Nie, to mi nedošlo. Kámo, teraz taký jumpscare. Kámo, čo robíš? Ja nič. Si spravil, kámo. No. Hej! Ja robím pizzu, ja som pizzer. Hej, videli ste niekedy v živote robiť holuba pizzu? Vybavené, mám pizzu. Tu máš pizzu. Dobre, pizzu máte. Dobrú chuť prajem, užite si kino. Feel better. Kam idem kúkať poštu. Choď kúkať. Ja som to asi pochcel hneď na začiatku reálne, toto som nemala slačiť. Lebo sme mali popratovať, nie? Nechceme to stopnúť rýchlo, keď sa to nedá.
Kámo, Ja by som to nestopoval, aby som to pokračoval, len my sme tak to ide. jak idioti to trpali. My Hej. sme nám pobratovali, potom mi nám jaké dajú. Čo, tu budú oné, bordel tu je? Ja sa bojím, že príde ugly man on the red t-shirt. Ja sa idem pozrieť do toho kina. Nie, ja sa idem pozrieť na vecka. Ej, jo! Kámo, teraz taký jumpscare. Boreš chce iba cukríky. All I need. Všetko, čo Na potrebujem. devčenské... ja som... Upsík, ja som bol na devčenský. To mám natočené. Omylom, ja som si pomýlil zvere. OK, díky. A tu je chlapček. Dobre, ale ja som kontrola, tam môžem chodiť aj na devčenské. Aj keď na devčenské hej. je taký bordel. Tak, Však keď my tu pracujeme, tam my musíme chodiť na... Aj tak tam nikto nebol, takže to je jedno. kamo, came from the shelf to get to the customer. Mám dať cukríky borcovi, ale grab candy. No, dobre, frajer, kamo. Kamo, hej, ty máš toto isté čo ja, milujem ich. Ty si Skittlesky. dobrý borce. Choď preč. Prečo to aj brokovnicu? Nemám 300 robuxov, bro, chill. Bro, ja nemám 24, ja mám iba 500. Dobre, Kamo, čo vlastne chceš? máme tu robiť, veď tu sa nič deje. Ľudia, ja to si na chvíľu stopnem, potom keď to bude niečo dať, to sa môžem. U mňa to môžete vidieť, A jak u neho na fúko. kanále budete vidieť celé video, hej. Takže, Kamo, ako fakt sa mi páči tieto tu noviny, reálne. jo. Vypni radio, can hear what's going on. Zapni radio, vypni radio. Čo zas? Ja neviem. Ja som to stopol, takže... Dobre, ale ja nie. Takže ľudia, vy to vidíte, ne? Kamo, prečo to počujem jak Siren Head? Kamu, čo keď to dal nový update Siren Heada? Nie. Oznámenie. There is zabijak, sa strátil, can't himself the slasher. The slasher sounds cheesy to me. Me advice out to stay to home. Ostaňte doma asi, ja neviem. Hovorím si to poslom. And please, všetko oznámte, všetko divné oznámte policii. Ok, ja idem vyhnať z toho kina podrbaného. That's announce radio. Pani, prečo sedíte na zemi? Nie. Ok, ľudia, na mojom kanále už sa začalo deť nejaké veci, tu na pani sedí na zemi, už skončil film. No a ja som sa chcel ísť a Borka si to nesiela ani tú pizzu zjesť, čo som ju urobil sám. Sám. Ani že cukríky, čo som mu dal. Teraz- A môžeme už ísť, už skončilo kino, môžeme ísť upratovať, takže Yes, kamo, konečne ideme to... umývať. Nemusíš, mob. Nepotrebuješ. Stačí použiť Ečko. Ja, dobre, tak nevadí. Využijeme to bez oného. Ty ideš na devčenské, jak vždy. Ja som devčatko proste, nerobím si srandu. Áno, on je Na devča. devčenské ja idem na devčenské kvôli tomu, lebo aj tak tu nikto nie, tak čo? Dobre. Aha, keď to je naše kino, tak to je... Nie, to je naša prvá šichta. Shift. Naša prvá šikta, aj tak tam musíme chodiť, tak čo? Time to clock out. Ideme sa kloknúť. Dobre. Dobre, asi... Prvý deň za nami. Druhý Prvý deň za deň. nami. Kámo, my už sme prišli, kámo, to je také zabugované to auto. Nie, až tak... Nebol na to rozpočet, no čo ti poviem. Noc druhá. Druhý deň. Druhá noc, bracho, nevieš... Druhá noc, bože, to si milím so s nemčinou. Sorry, no. Čo, prosím? Nič sa... Počúvaj, ja ti poviem takto, že my... Ja hovorím druhý deň, niekedy to je druhá noc, viem po anglicky, neboj sa. Počúvaj, Dobre, ty si sprostý. Máme sa kloknúť. Najprv sa... Nie. Nie, najprv opratovať. Však máme sa kloknúť, tuto píše. Zobrať mob. Aj vyčistiť, čo tu zase je? To sa zošťal. To ty. Sorry, ja nečúram na podlahu. Si si istý? Vážne, ty si holub, ty sa tu vysral. Ale holub, keď robí svoje... Tak to je... na ľudí. Je to biele. Bracho? A ja som líška, takže ja nečúram len tak. Bracho, počul si tú hudbu? Zvuk? Kámo, podľa kto ide? Kamek svalnač, Serus aj Airpody má. Tak go ňo ide. To si robí srandu. Airpody. Uhni, vypadni stadiel. No, hýb. Dobre ty rob, ja idem si dať čo robiť kávu. Aj mne sprav. Jim bro, on je Jim bro.
Pizza? Dobre, ja idem pizzu, ty ho obsluhuj tam. Ty si gaďo. More, ja chcem pizzu. Nemôžem zobrať. Ešte nemôžeš. Ty bro. 8 eur nám dá za to. Uhni. Však uhni, ty bro. Však vypadni ku nemu. Ty líška. Yes, ne. Nemôžeš, haha, musíš ísť po peniaze. Nebudem prvý. No my sa tu nahádame kvôli debilnej blbosti. Yes. Kámo, my sa tu bugujeme. More! Vypadni. Yes! Ja mám. Yes. Počkaj. Dobre, tu máte moje jedno. Dobre. Kámo, dobre, dohodneme sa. Ja budem obsluhovať, ty tu budeš dávať. Som kameň. Thank you bro, you rock. On mi povedal, že som kameň. Ja budem obsluhovať, ty tu budeš blokovať, hej? Lebo ty s ním budeš rozprávať. Ja som noob v angline, takže ono. Ty sa budeš rozprávať, ja budem... Police officer prišiel. Policajt? Hej. Policajt, pardon. Pán policajt, dobrý deň. Hi, welcome to MTS Theater. Is everything officer? Noch, ach. Hi, can just get some candy? Yes, bráško, môžeš cukriky. Ale budeš tlustý, hej, pozor. Kde si zobral cukriky? Však stadiel, ne? Aha, ktoré mu dáme, také pekné, žlté. Zober peňažky. Daj penieži. Dalo prachy! Nerobím si srandu, ľudia. Dobre, ďakujem za peniažky. On si v živote srandu nerobí. Ja brigadujem, tak ticho. Ja sa rozprávam s mojim kamarátom policajtom. Čau, kamarát. Choď preč, kamo, keď Čau, Loli, určite, čau. Kamo, choď preč. If don't mean asking what's the witch, the loose killer? Kamo, ja neviem, nevidel som killera žiadneho, ale bez tak to bude taký škaredý človek vo červenom tričku. Officer. Nie, oficer. Oficer, to Choď tam, choď dovnútra. Kámo, na čo? Choď preč. Suspicious, let me know. You see anyone? Nič som nevidel suspicious, ne. Kamo, zobral si cukríky na energiu a išiel preč. Bye bye. Kde ideš, kamo? Á, do kina. Išiel na záchod? Nie, išiel do kina. Dobre. Kamo! To kto je? Baba. Holka, dobre. Ale trošku jej visí ramienko. Nevadí. Stala sa lepšie, ne? No nie. Hey, welcome to MTS teacher. Aspoň nemôžeš ho kukovať. What could I get you today? Čo prosím? Ja som holub. Jasné. Chod zavrieť dvere. Kámo. Holúba sú o... Nice, kam mne to príde... Money. Dobre, ja si pozrieť do kina. Ja ešte načepám popcorn. Nemôžem, to je ty načap. Jo. Popravde, enjoy, užívaj. Kamo, ale mne to akože príde jak normálna hra, taký normálny proste... Kamo, a však tu žiadna horor není. Collect trash. To je nejaká blbá hororovka. Á, tu nemám ísť. Collect trash. Ty si trash. Máme zobrať odpadky z košov. Ja si myslím, že na tretí deň sa už niečo bude diať. Na tretí deň, hej. Ale nejdeš mi pomôcť? Kamo, čo, brať odpadky ozdaj? Kamo, to môžeš po jednom iba? Kamo, to bude na dlho. Nebude. Bude riadne na... Môžeme sa zatvárať? Ty kokos, len jeden sme zobrali odpadkový onen. OK, tak ja to strihem, aby sme tu nemuseli chodiť, takže... Tak, teraz som sa zľakol, pozrite, čo na mňa vybehlo. Za bezďaka. Creepy guy, no. Divný človek. Can I ask you doing out there? Čo tu robíš, kamo? Viem, že chceš také jedlo, ale no... Nemusíš, kamo, takto tu máš. Looking for lost some food. I čo som hovoril, že chce jedlo? No a ďalej? Kamo, nie je to tu bezpečné, hej.
Yeah, I have seen the police but don't know what's going on. Nie. Vidia som policiu, ale neviem, o čo ide, asi. There is killer on the loose... Kamo to bolo blbé, no? Oh my god, thanks for letting me know I see anything I tell you. Hobo, čau Hobo. Probably have good night. Dneska aby som ti dali pizzu zadarmo, ale no. Hra si to asi nevyžaduje. Dúfam, že Lolilo nebude to vadiť, že som to trošku sám odrobil. Meďak. Kamo noc 3. Oh no. A zás kamo. Clock in the euro. Dobre, no tak ja si tu ja počkám, kým príde Loli. Ja. OK, Loli Roblox už prišiel. A... To už ďalšia zmena? Tretí deň. Je? Videl som to bezdomovca. Jupi. Volal sa Bobo. Už tu prichádza kamo, taký boss, kamo, like boss prišiel, pozri. Čauko, kau. Kamo, Boris je elegantne oblečený. Hey, welcome to kino. Could you get you today? Yes, I guess. Tu som popcorn. Ja ti dám taký popcorn, že uvidíš, taký dobrý, vieš. $6. To je bežná cena aj na Slovensku reálne. Low price, here you are. Kamo, čo nám Boris dal? Kamo, 500? 5 kg čo? Get the popcorn, yes, kamo, daj popcorn. No máš tu popcorn, here you go. Mario, here you go. Delicatefully, what? What the sec... Kamo, to borkado by som chcel, ale... Tu budeme možno aj volať. Dobrý den. Krásny den. Kamo, môžeš prestať takto... A Bezďak... Môj kamoš prišiel, poď sa pozrieť. Jej, kamarát Bezďak. Ticho, on je Bobo. Čau, Bobo. OK, ľudia. Máme ďalšiu časť do OK, ľudia. Bol tu nejaký zákazník. Každopádne máme ďalšiu, no, už ďalší deň. Logicky, keď som to tu odmakal celé za teba. Ty kokos. A ty vypadni. Ty vypadni. Čo si povedal? Vypadni. Čo si povedal? Vypadni ti hovorím. Vieš čo, dobre si ju nechaj. Ja aj tak, ja mám, takže... Čo ty máš? What the fuck? Ty nemáš nikoho? Nič nemám, Ty nemáš nikoho. Ja viem. A ticho buď. OK, ľudia. Čo? Čo sa kurňa stalo? OK, to som sa nezľakol, ale ako... Aj ja, čo sa kurňa stalo? Jumpscare. Kámo, tá typka je premenená. To... Nerobím si srandu. Kámo, tak toto bolo dobre. Konečne dať, čo sa deje. Enjoy the movie. Let's A go! neviem za čo ten jumpscare som dostal, ale dobre. A ja som dostala, žijem. A neviem za čo. GG. Kamo! Konečne sa niečo deje. Looking... Ty poď sem. Utekaj. Čo tu chceš? Ty potkan! Ten sa vráti. Stoj, vráca! Ten sa vráti, vieš kedy. Za chvíľu? Bracho, máme problém. Ja viem, aký problém. On prestal nám svietiť. A vidím to jedného holuba, ktorý to ide opraviť. Elektrikár holub. Holub elektrikár. Holub elektrikár, chcem to povedať, tak. OK, ideme na to. Nie, kamo, nie. Bobo. Bobo skúpal elektrina. Kamo, choď preč. Nešaj na ňo. Bobo. Prečo robím stopy? Legit, kamo, asi sa budeme musieť skryť. GG.
pohoda. Kámo, mohol by si trošku zabehnúť. Sme v pohode? Hej. Dobre, elektrina funguje, ľudia. No. A to sme nemuseli opravovať. Bobo to opravil. Jo. Zavolať policiu, rýchlo. Kámo, ja idem sa pozrieť z okna, sú tam tí ľudia. Bobo, či nie sú mŕtvi náhodou. Ale chudák Bobo, on si to nezaslúžil. Kámo, Dajte like pre ja Boba. hej, dajte like pre Boba, kámo, ja som ho najdlhšie poznal. Nie, Bobo je tu. Není. On je v kine. Vlastne, hej, tam to bol druhý taký Bobo. Dva Bobovia. Boba Tak Bobek. Tak dajte like. Dobre, Tak, ale nie, dobre, hlavne je to, že tam hlavný Bobo žije. Tam ten bol taký Fobo. tam ten pomenujeme mŕtvý Bobo. Nie, to bol, kamo, Zás. he's back, kamo, ja, More, hej. či? Kamo, tak ho nevie skako, dúfam. Kamo, ja som ho Tak stakol. A čo máme robiť teraz? Proste ja som ho stakol. Poďme si zahrať s ním trochu. Haló? On je po mne. Hej, Bobík. Bobík, je po nemu. Bobby ide. Ja som tvoj kamarát. Nie si. Nemusíš sa báť. Ja som obugol. Nie, odbugol. O, choď preč, kamo, ja nechcem umrieť prvý, kamo, choď preč. Kamo, 17, 16, 15, kamo, tu dám taneček. Borec trošku zrychľuje. Borec, zhebni. O ne, do kina poďme. Nie, to nie je dobrý nápad. Ja idem do kina. No čo? Kamo, ty si jak ten z obrázku Deadpool. Yes, vyhrali sme. Vyhľali sme to. Go lobby. Yes, ďalšia hra, super ľudia. Takže môžete vidieť, takže... Ďakujeme za Choď do frasa. Ďakujeme za pozeranie tohto videa, dajte A like. odber, odbery. zvoneček, 10 poklone sa lajkov ľúbiť. pre ďalšiu časť a tento typek nás naháňal. Dobre, takže čus, bus, autobus. Čau. Čau.